Vítajte pri druhej časti Debinky za kamerou. V tejto časti si predstavíme, sme si aj predstavili hviezdičky. Slnko, to treba k hviezdičkám. Dobre, ďalej tá spijem Zeus, kúpte si. Plastička, Zeus. O 19:40 bude natáčať vlastný program Česko-Taliansko futsalu. Natáča komplet futsal. OK, takže skúste si pozrieť o 9, tak až po 21. Nie, ešte nebudem natočiť. Zatiaľ natočím Debinky za kamerou, druhú časť, takže ideme si predstavovať niečo. A ja začnem. Budem hľadať. Pero. Používa sa na písanie stiedení. A ideme na tú hlavnú vec. Že kalendár. Nový rok. Hej, som ho dostal zadarmo od Inžu. Lovci. Vám predstavím, jak ja hram futbal v izbe. OK? Takže pozerajte sa dobre. Kde je lopta? Tak tu som, ne? Tak tu som. Tak je lopta a tak. Od slába, tak si gólem tak. Zatiaľ strane na podlahu. Tak. Tak a teraz pozeráte. Teraz. Lákame si! Nie, sa som zle povedal slovo. Tak to nemalo byť. Viktor Valdez Banket. Nie. Takže nám pozriem. Viktor Valdez. Ronaldo. A gól. 1-0 Ronaldo dá gól. Čo vidíte takto. Ja hram. Vždycky Real vyhrá. Páča na to hram. Slovensko porazí každého. Viete čo viem? Nie je to tak. Pozrite, to bude takto dvíhať. Pozrite sa. Počkaj, ktorá to má? Nie, to si tak. Kde to takto sa má robiť? Counter-Strike Cold and Places 1998. Dobre, čo už máme? Stajný futbal, hviezdičky, Zeus, kalendár. Dobre, ešte si predstavíme jednu vec a tak ideme na hlavné a to sú skoky. Veľmi dobrá téma, ne? Z okna skáčem na postiaľ. Tu z toho okna skočím tu. Páčim, tu. Mám blbú kameru, ktorá keď tady chcem ukázať, to ukáže tam. Tam, vidíte, tak. Dobre, to nebudem teraz prebáť, to sú Debinky za kamerou číslo 2. Druhá časť. Česká určite. Dobre, tak ideme s jednu hlavnú vec a to je nová príchuť ľudsky. Tentokrát ľudská príchuť pišňa v čokoláde. Tak, ideme pripraviť ten skok. Tak bude vyzerať. To môže byť to tam. Áno, takže tady to budete perfektne vidieť. Ja hore hneď sa pozriem, že nebolo nič a bolí mu čo tu skáčať? Možno. Kde sú tu?
se boli. A ja skočím tam. Jaká rýchlosť. A teraz to skúsim inak. Môžem si zlomiť nohu, pozor. Videli ste to? Zajste to ide tak som tu. Čo skočil a bum. Že si ďalej predsa. Mal som točenú druhú časť, ale sme vydali ako to vidíte. A Mr. Tesočnej dúdky s týmto perom. Vidíte? Zerajte sa. Ja idem po kódu. Ja vám to ukážem. Čakajte. Tam kúpim. No ježiš, kde ho mám? Ja nemám kód. Dobre, pokračujeme. Sice napijem Zeus, lebo to je fajn, hodím si do počka. Hastíš? Wow, teraz pozrite, ako sa tam bleskne. Wow, tá vidíte to. Ešte raz. Wow, tak vidíte. Wow, dobre. Čítajte, koľko sa udržam. 6 sekúnd. Boj. To som Filip. Čekajte, musím si dať takú vec vybaviť. Ešte čo vám zabudol, nemám im celkať. Mám hotovú plazmu. To si vám dovolím predstaviť. Wow, čo bože. Blbosť ide v telkách. Plazmu. Tam čo je stykle. Auto. Víš, vám idem na nej zaskákať. Nie, to je tak robíme. Zabíja sa tu Viete, jak to išlo rýchlo. Musíte napraviť záda. Takže... Ježiš, som nezapojil. Ja tu budem, a čo? No, pretože pustím vám jeden song. A budete ho počuť, ne? To by ste tnajú. Ale skúsim, aby ste to počuli. Že troška to bude. Áno, Mike Spirit, počujete dobre, Mike Spirit. Mike Spirit príde na vaše obrazovky. Spirit. Žijeme len raz tu a práve v mojom PPK. Som, aký som a nedá sa to zmeniť. Hviezdy sú zase také a nedá sa. A všetky oči na mne
tu visi celý svet, či jak to bolo. Legendárny H1.6. Že počúvajte. 3, 2, 1, 0, začína sa. Viete, ja vám to spravím inak, ale ja to viem na video nastaviť, takže toto môžeme zrušiť. A ja si aha, kameru zostane, čo som to rušil. A než vám pustím to z počítača. Takže si to vyslechnete minútu a tak končím s tým videom. Ešte rozlučíme a to. Rýchle, nemám čas. Čas mi beží. Mám čaká pôjdu, bohe mi. Toto som natočil, blzín, že dnes budete pozrieť. 20 minút mi nahrával. Dlhá videa. Tu všetky oči na mne. Súvisí na mne celý svet. No teraz počúvajte. Frajeri s tými rytmusami. No teraz počúvajte, frajeri. Toto je pesnička. Všetky oči na mne, súdia každý krok, zdravím hejterov, to je rozdiel. Stávam a ďalej hľadám. Nie! To mi on zrušil. Aha, dobre, ešte, že tak. Že to bude dlhšie než Bláznia svet, takže no, bude to pár sekúnd kratšie, takže ďakujem, že už môj klas bude 185 ľudí. Veľmi ďakujeme. Odbery dávajte. Budem batím, neviem. Nie, daj odber. Furt mi má dať už. Kiki, daj, už odberi. Toma Sudík mi dá aj Kogo aj Minecraft aj Blízka kráľovna. Majte sa. Bye bye.